Krásny predvianočný čas vám všetkým želám. Ak náhodou ešte stále premýšľate nad darčekmi, možno vám aj naša relácia o novinkách z technologického sveta pomôže. Tak sa na chvíľu zastavte a vychutnajte si všetko, čo sme si na dnes pre vás pripravili. Tabletov na trhu nájdeme neúrekom, no produktov špecializujúcich sa na hranie mobilných hier je už oveľa menej. Medzi podobné produkty bude spadať aj tablet známy pod kódovým označením Projekt Fiona. Ponúkne ho firma Razer. Spoločnosť aktuálne poodhalila, čo by mal tablet ponúknuť. Očakávať môžeme zhruba 10-palcový displej, procesory od Intelu či výkonnú grafiku. Mala by zvládnuť moderné hry na stredných detailoch. Výhodou tabletu tiež budú odnímateľné ovládacie prvky, ktoré zjednodušia hranie hier. Operačným systémom bude plný Windows 8. Tablet však nemá byť lacný. Očakávať môžeme cenu nad 1000 eur. Fiona nie je jediným herným tabletom, ktorý sa pripravuje na súboj o priazeň zákazníkov. Napríklad spoločnosť Archos uvádza do predaja vlastný herný tablet Gamepad. Za 149 eur ponúka len priemerné parametre. Za pozornosť stojí pred všetkým konštrukcia, ktorá pripomína vreckové herné konzoly. Aktuálne štatistiky trhu potvrdzujú, že ľudia sa postupne odkláňajú od počítačov. Tie už nie sú jediným prostriedkom na prácu s internetom či hranie hier. Do popredia sa dostávajú tablety aj smartfóny. Počítače, smartfóny a tablety spájajú analytici do spoločnej kategórie tzv. Smart zariadení. Analytická spoločnosť IDC uviedla, že za posledné 3 mesiace stúpli dodávky smartov medziročne o skoro tretinu. IDC očakáva, že celosvetový trh so smart zariadeniami by mal expandovať aj v nasledujúcich rokoch. V horizonte roka 2016 by mohol objem dodávok v globále dosiahnuť viac ako 2 miliardy kusov. Voči súčasnosti sa počet smartov zdvojnásobí. Prevažovať už budú zariadenia mimo počítačov. Kým aktuálne počítače tvoria zo smartov asi 40%, koncom budúceho roka by už mohli tvoriť len jednu pätinu. Zhruba 66% segmentu budú zaberať smartfóny. Teraz tvoria približne polovicu. Medzi výrobcami podobných produktov vedie korejský Samsung, ktorý sa presadzuje vo svete mobilov, tabletov i počítačov. Na druhom mieste nájdeme firmu Apple, ktorá ťaží najmä z veľkého záujmu o svoje iPhony a iPady. Prvú trojku uzatvára Lenovo. Firma Valve, ktorá stojí za poprednou distribučnou platformou Steam, opäť potvrdila, že to so vstupom do sveta hardvérového biznisu myslí vážne. Šéf spoločnosti pre média uviedol, že pracujú na vývoji vlastnej hernej konzoly. Projekt je predbežne známy ako Steambox. Jeho zámerom bude priniesť do obývačiek plnohodnotný herný zážitok. Hoci pôjde o hernú konzolu, podľa jej autorov by sme ju mali skôr porovnávať s desktopovým počítačom. S ním bude zdieľať viacero prvkov. Od novej konzoly tak môžeme očakávať podobnú stavbu a komponenty, aké nájdeme v bežnom počítači. Prioritou však budú malé rozmery a dostatočne výkonná grafická karta. Je skoro isté, že zariadenie nebude využívať Windows. Podľa všetkého pôjde o bezplatný Linux. Otázky týkajúce sa ceny a dátumu vydania však ostávajú otvorené. V londýnskych taxíkoch sa od budúceho roka bude možné bezplatne pripojiť na Wi-Fi internet. Služba sa bude nazývať Cab Wi-Fi a cestujúcim v taxíku ponúkne 15-minútový bezplatný prístup na vysokorýchlostný internet výmenou za pozretie 15-sekundovej reklamy. Prístup na internet bude možný aj po prečerpaní časového limitu, no cestujúcemu sa opäť zobrazí reklama. Aj keď spoločnosť zatiaľ nespresnila, cez ktorého operátora bude jej služba fungovať, malo by ísť o systém, ktorý bude bežať v 3G aj 4G sieťach. Vďaka tomu by sa mala zaručiť prevádzka internetu bez výpadkov. Prevádzkovateľ už získal potrebné povolenie a celý projekt chce spustiť začiatkom budúceho roka.
Šéf firmy Apple Tim Cook vo svojom najnovšom rozhovore potvrdil, že firma v roku 2013 presunie časť výroby do Spojených štátov. Apple plánuje vo svojej domovine investovať 100 miliónov dolárov a exkluzívne tam vyrábať jednu líniu svojich počítačov Mac. Aj keď firma zatiaľ nekonkretizovala, o ktoré počítače by mohlo ísť, špekuluje sa predovšetkým o výrobe profesionálnych stolových počítačov Mac Pro. Výrobu by mal mať aj naďalej pod palcom Foxconn, dlhodobý partner Apple v Číne, ktorý plánuje v blízkej dobe expanziu práve v USA. Nokia predstavila nový lacný smartfón línie Lumia, ktorý využíva operačný systém Windows Phone od Microsoftu. Nová Lumia 620 chce osloviť najmä cenovkou okolo 200 eur. Vo výbave má 3,8-palcový displej, dvojjadrový procesor a fotoaparát s rozlíšením 5 megapixelov. Okrem toho ponúkne 8 GB vstavanej pamäte a podporu pre pamäťové karty či bohaté možnosti pripojenia. Nokia Lumia 620 chce zaujať aj pestrofarebnými vyhotoveniami. V ponuke bude aj v svetlozelenej, ružovej či oranžovej farbe. Na našom trhu sa objaví začiatkom budúceho roka. V segmente smartfónov so základnou výbavou sa snaží zaujať aj nová Sony Xperia E. Prednosťou tohto modelu má byť dostupná cena či variant s podporou pre dvojicu SIM kariet. Sony Xperia E disponuje menším 3,5-palcovým displejom, systémom Android vo verzii Jelly Bean či jednojadrovým procesorom s taktom 1 GHz. Popri bohatých možnostiach pripojenia k internetu oceníte aj integrované GPS. Výrobca vyzdvihuje aj dobré zvukové vlastnosti. Konkrétna cena Sony Xperia E zatiaľ nie je známa. Na trhu by sa mala objaviť v prvom kvartáli budúceho roka. Medzi mobilnými operátormi sa v posledných dňoch rozpútal tuhý boj o zákazníkov. Trh je nasýtený a prenos telefónneho čísla je často jediný spôsob, ako uloviť nového klienta od konkurencie. Všetci traja operátori preto začali ponúkať bonusy za prenos čísla k ním. Bonusy sa pohybovali okolo sumy 50 eur, no Orange začiatkom decembra konkurenčný boj zostril. Predstavil bonus 120 eur k paušálom Wow, ktorý sa zákazníkovi odčíta z faktúr po 5 eurách počas 2 rokov. Podmienkou je minimálna mesačná spotreba 5 eur pri paušále bez telefónu a viazanosti a 10 eur s akciovým telefónom. O2 na túto ponuku zareagoval a zvýšil bonus za prenos čísla z 50 na 100 eur. Aj v tomto prípade sa z faktúr odčítajú 5-eurové sumy počas 10 mesiacov. Zostáva aj podmienka s minimálnou mesačnou útratou 5 eur. Telekom zatiaľ bonus nezvýšil. Pri paušáloch s mesačným poplatkom nad 10 eur rozdáva 50-eurovú sumu. Pod túto hranicu sa bonus zníži na 30 eur. Výhodou je, že nižší bonus získajú aj zákazníci, ktorí prejdú na predplatenú kartu Easy Free alebo Easy Time. Hitom tohtoročných vianočných ponúk mobilných operátorov sú neobmedzené paušály. Volať neobmedzenie za pevný mesačný poplatok môžete u všetkých troch operátorov. Prvý prišiel s ponukou O2, ktorý ponúkol balíček nekonečných volaní do všetkých sietí na Slovensku i 6 ďalších krajinách k O2 Fair za 30 eur mesačne. Najskôr ho dorovnal Orange a potom aj Telekom, keď znížili cenu podobného paušálu taktiež na 30 eur. V oboch prípadoch ale ponuka platí len na volania do slovenských sietí. Orange i Telekom ale k paušálu ponúkajú akciové telefóny a Telekom pridáva v cene aj internet s 500 MB dát. Pri dvojročnej viazanosti získa zákazník navyše neobmedzené SMS, MMS a 2000 MB dát na pol roka zadarmo.
Operátori ponúkajú aj úplne neobmedzené paušály. Okrem volaní, tak môžete získať neobmedzené SMS správy a internet v mobile. V Telekome stojí takýto paušál 40 eur, v O2 45 eur mesačne, no opäť je možné voľné jednotky minúť aj do vybraných zahraničných krajín. Orange ponúka len neobmedzené volania a SMS za 35 eur. Internetový balík je treba dokúpiť. Jednotlivé paušály sú na prvý pohľad medzi sebou veľmi podobné, no líšia sa v mnohých detailoch. Rozdiely nájdeme v rôznych obmedzeniach, kvalite internetu a objeme dát, cenách za služby mimo paušálu, bonusoch za prenos čísla a podobne. Majte ešte krásny zvyšok dňa. Od nás je to na dnes všetko. Ja sa na vás teším opäť na budúce.